Kto chce pochopiť Japonsko, kto chce pochopiť japonskú dušu, japonskú kultúru, japonskú históriu, musí začať kronikou Kojiki. Dodnes je tá kronika takým charakteristickým rysom japonskej kultúry ako také. Chcete pochopiť Japonsko? Nedá sa nič robiť, musíte šáhnuť po Kojiki. Prečo? V tejto kronike je napríklad napísané, že všetci japonskí cisári majú božský pôvod. Všetci sú potomkovia bohyne Amaterasu Omikami. Tú kroniku zostavil vysoký štátny úradník, ktorý sa volá Ono Yasumaro. A je napísaná počínštenou japončinou. To znamená japonsky, ale čínskymi znakmi. To znamená, vy keď ste to čítali, tak ste použili teda japonské slova, ale počínštené čínskymi znakmi. Tá japončina sa foneticky zapisovala tými čínskymi znakmi ako takými.